Volám sa Jozef Hudák. S kresleným humorom som začal už v detstve, popri hudbe. Študoval som na konzervatóriu, neskôr som učil na hudobnej škole na konzervatóriu. Pracoval som ako hráč bicích nástrojov v štátnej filharmonii v Košiciach. No a na tejto výstave by som chcel zhrnúť svoje celoročné úsilie v kreslenom humore. Okolo 200 kresieb by tu mohlo byť. Momentálne som na dôchodku od minulého roku. To by bolo v skratke všetko.